Ide ti to dobre pí, keby môžem si to pretočiť. Robíme bez rúk, bez informací. Polka republiky ma chce pojebať. Sorry, nepamätám si vás povedať. Úvod do vlogu. Na moje kokot. 15. Máte 5 zatiaľ. Oni trošku prečíslovali. Relax. Keďže som vedel, že budeme spať, tak som si namiesto treniek kamo zobral pyžamo. Čo chceš, lecú sa drogy a skate. Je mi jedno, čo povieš. Rozbité benzo stred bands. Viac cool ako tvoje friends. Strieborná hviezda je Benz. Trošku som sa ochviel z toho, jak na mňa dýchate chlapec. Zmestíme sa tu. Ešte krásny stromček. Pohár podmienky. Stávame, ideme sa napapať. Počujem mám. Späť do Prahy. Za piče. Rozhodol, že tento vlog bude úplne chill proti druhému. Si nedám ani kvapku alkoholu. Čo som povedal, to plním, kluby plním, kresol plním, umrem mladý, ale plný, umrem mladý, ale... Tešíš sa na pivko? Ja nepijem dnes alkohol. Ríško, tešíš sa na pivko? Áno! Toto som chcel! Ja sa dneska najbať! Áno! Ty natáčaj seba! Toto bereme domov, toto je fat fuck. Už tu pohybám. Nie, jak som to dojeval zase? Ja som jak mamka, čo točí. Fotka. A môžete sa pomodliť, najprv musíme prejsť jedno. Ideme za samkom, poď. Na chvíľu som odišiel von. Tie retardi ukradli, kámo, servitky. Mo tebe jebe, prečo? To bereme domov. Poď si radšo do vlogu. Poďte, to je Gogo. Ideme si dať nutel na tvár. Ideme do oranžovej garáže. Príde aj Selassie. Zahráme si GTAčko. Trošku vyčiliť sa. Samo čo robíš? Pošlám prednám tam. To je pre mamku, sám si. Ty si daj so mnou. Čo robíme lajkov, ukáž sa? Fashion vlog. A teraz Šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, šťastia, milý Lukáš. Veľa šťastia, zdravia. A mi jebe do piči, tak ja som prestal piť, ale či kúpite vodku. Pobieš pičo. Zdar pražačko. Ne, ako to je hodne v píči, že už ako mluvím česky. Čo bola tu v Praze jako? Kámo, ja som vyšla z cviku po sobote a nepijem tvrdý alkohol, keď som v Košiciach. Kamo, my, jak ideme s tým tvrdým alkoholom v Košiciach? Čekaj, utekaj. Labubu a cigarety, ty koko. Labubu. Chceš Zubrovku? Nie, Zubrovku nie. Zubrovku, však to by som ani psovi nedal vypiť. Najetko je z dnešného večera. A k tomu ešte si vypiť s Vietnamkou v jej vlastnom onom. Čo? Čo ti jebe? Čo? Rúžové labubu. Daj ich napiť, kamo. Píty špina. Nie, to je škoda alkoholu. Kamo, jemu musíme napiť. Chce piť? Je smedný? To spýtaj. Iba Kubanská na mestí. Si smedná? Vy, kamo, že chce jebať tá špina. To kurva nejebána. Ale vodku už nekupujte. Ja mám nechce, to idem zaviazať. Petra má bude peňaženka bolieť. Zbíraš to akože... Hej. Nie, My zverme iba labubu. On to zbiera. Keď sám v živote som nevidel nikoho si to kúpiť. Ani. Až do dnešného večera, keď som si kúpil dve za 10 minút. To máme bieleho. To je náš! To je náš! Nie, kámo, počúvaj. Robí túto fotku.
ti jebe, však ja som gumený ako kokot. To už bude vekom. 25 nie len tak, kámo. Že Labubo, princ, také. Jednu ľabodze. No tak, asi. Ja som čistý kokot. Boxem slečna pije. Kde sa to otvára? Keď sa im teraz, kamo, vyštím preto ten market. Kámo, máme bieleho! Čo ideme? Máme bieleho! I Zapni mi. Kde len chceš? na putko. Čo je? Kámo, vyhrám, on to rovno kopne do tejto ryšavej. Čo je? To je matematika. Jedna! Ty kurva vyjebaná ešte. Tá je naša. Kámo, poď, nikdy. Dobré hudby. Čo je toto? Kámo, to som bral pre nás všetkých reálne. Kámo, dnes som to tej typke nahovoril, že my do Saša sme mali dneska svadbu, že si nemajú takú akciu na to. Lubo under a jeho Nabil. A brzo to nebolo. Tu mám si dať do piči. Jebe. Ideme zlým smerom na Václavák. Václavák je druhým smerom ináč. Labubu is this. This is Labubu. Can you say Labubu, please? Labubu! Počkaj, to je zo to pije. Lukáš, už. Ja si kebab si kúp. Čau. Nemá maču. Kámo, Bráško. Bacha na ten mobil. Je tu drahý. Ty si Slovák? Ja som Slovák. Milujem, bratia. Logisek, môžem chlapci do Vogu, kámo. Počíte vod? Musíš povedať čo, musíš povedať. Povedáme Labubu. 3, 2, 1. Labubu! To je moc krásný lidi, ty si ešte krásný. krajší, ty si ešte krajší. Jak se jmenáš? Šáša. Šaša? Ideme do Itis. To je ten praskej jazz, pičo. Čekáme na tágo. Poslušný chlapec, užívačný typič. No bránku. Ja sa na kúp. Čo, prečo si tam sadol gádžo? Čo po mne idú mačky? Samo, ideme. Tony. Kde si to plemám? Žiju na dokočavé boze, bolesti stvorné len ženy sú jak druhy. Ja som narkomán, milujem všetky druhy. A dá, hovorí kamoška, že keď bijeme, takže sa postará. Tylko som osel otek 3 piva. Tam máš tie priebané topánky? A to sú iní! Akože sú pekné. Give me more. Oh, chill. Oh shit, he's Beanie Man! Hej, Košice. Zas v Prahe, kamo, hituje alkohol úplne inak, ako v Košiciach. Čo na sračky? Jsem tady s klukama z východu a už od začátku jsme přišli k příchodu. Oni by chtěli vidět, že by se měli asi nalejt. Je to úplně jedno, budu slejt, tak se musím kurva dneska nalejt.
ale ani jeden neumí repovat. Nemůžu za to měli být na hajzla, sfetovat se. Kámo, pí. To jsem nečekal. Já myslel, že to je voda. Je už žádný labubu. Všechno je završený. Katzenfäden. Krásný. Jdeme nakupovat. Точно красный. Daj si druhý vrásku. Len moc primitívny vlog. Poďte nám, vyzerám podozrivo. Musíš aspoň Frado natočiť to, že... Ty vole. OK. Prečo sa tváriš? Ja nevím. Bílá nebo černá? Dress code, na hlavě, na krku mám chain, grill nosím tak, tak to zuby v neboli. Co jsi to dělal, kurva? Presne som toho hovoril. Co jsi to dělal? To ti volá, ukáž! To ti volá! To ti volá! Daj hlas! Už je 10 hodín. Každá malá koudíku z mimo zamezia kritika. Stranger Things trošku. Ty vole, abych si dal nějaký ten svaršák. Povedz, nech si čuchnu. Čikoricu všade po celom centre čikoricu. Jo, tady je DMK. A já si myslím, že ještě o jedno patro výš. Pojde. A toto je obrovské. Počúvam, asi tam sa ja neviem, že to na sa kúka. No, chlapci. Chceš novú kávu, však? Ja chcem dať čo jesť. Wow, normálne prvýkrát som dostal práve keksík. Mám si to ten veľký. No, môj chábrs. Čo tu flexíš z fejkových kartám? Počkajme, to je vodič. A môže potom vodiček radšej. Chod dole, kamo. A Mama skočí na chalaj. Asi chceme. A jak mám ukázať do piči? Čo, 6-7? Dobre, ešte ti ukážem. 6-7. wow, tady to je hezký. Saraj, chápeš, akože, že Sara, Papajová, tak Saraj. Čestné pozdraví po Starku Papajku. A občanku máš? A ja že, áno. Ja som mu ukázal, on že, gratulujem. A ja že, k čomu? A on že vyzeráš mlado. Dobre. Na zdraví. Keď budem grcať. Tak to bude na videu a na internetu do konce tvýho života. Toto je crazy. Však jsi jak turista, vole. Já jsem turista. Pojďme tam. Takže tady máme nové Gucci. Koupil jsem si to přímo na Pařížský za 20 000. Tohle Ty žebráku, tohle by si nemohla dovolit ani tvoje stará. Ty žebráku. 4 hodiny 30 alebo tak. Čo, proud? Kamo, to je tak... Proud, ne proud. Ja si kámo budem fajčiť do piči, ajkos. Do piči po vlaku, to si malé jebal. Moc budú gumky. Čo zrazu išlo na druhou stranu? Moje krásne Košice. Čo? Som skočil na čokoládnice, že som Čo trošku v zápche si bol? Že tam ostanem radšej do piči stať, keď ma prejde vlak. Tak čaute ľudia, toto bude teraz vlog z Košic. Hovorí kamoška, že keď je moja, takže podstará. Hovorí kamoška, že keď je moja, takže je moc rada.